Paráda. Zlevíčko, tak to je počuť v mikrofóne, s tomto skipťom. Ale ideme na burger. Benny Burger, Benny. Tak. Fajne sa prejdeme, uvidíme čo to bude. Mohol by ma môj teammate počkať. Čakám, neboj sa. Krása. Poďme ísť. Benny Burger. Dorazili sme k Benny Burgeru, ideme si teraz objednať. Uvidíme čo to bude. Takže dáme si asi dva to isté, to čo je tá najlepšia ponuka. Takže dáme si Hulkera obidva. Dáme si Hulker a uvidíme ako to dopadne. Takže my som sa nekala placká otázka. Ale počkaj, že to Hulker nie je burger. Burger? Počkaj. Hulker je sír, povedzie meso, nejaká placka, tatárska, slaniná kukurica, červená kapusta. To je veľké jedlo. To je na panieri? Neviem, čo je Hulker. Top G, čakaj, to je gyro. Dám si... Ešte pozeráme. Dobre. Kukurica v burgeri, to som dlho nemal. Hulker je fakt dávkatý kokos. Dá sa platiť kartou. Na 10 eur Áno. hneď pred Dobre. Takže akciové menu s hovädzím mesom jedenkrát a potom cheeseburger komplet jedenkrát. A ešte mi povedzte dressing, aký chcete, aký do cheeseu a aký do hovädzieho. Do cheeseu môže byť... Máte niečo s medom? S medom nie. Medový Ale dressing máme nemáte. slaninový, cesnakový, barbecue, neviem. Ja si dám barbecue do cheeseu. A do hovädzieho? A do hovädzieho si dám asi... Ktorý je lepšie, cesnakový alebo slaninový? Slaninový. Slaninový je lepší. Tak slaninový. Ja som si dal hovädzí komplet, tam to tam. To je veľa zeleniny. To mi nepáči. Ja mám klasiku cheeseburger komplet. Takže stále tam je veľa zeleniny. Na moju mieru, ale... Myslím si, že z toho sa určite najeme obaja. To som bol s tebou v tom... na kebabe, tam čo je na opačnú stranu od... No asi nie. Asi tam sme ešte neboli. To je tiež takýto malinký stánok a že vraj tam robia najlepší kebab v Košiciach. No. Tak ale to musíme potom skúsiť. Tu je výber veľmi dobrý, pretože aký je to fast food a pozerám sa na ten Ben Special Burger a vyzerá fakt dobre. A predpokladám, že to tak bude vyzerať v realite. Takže... Tak áno, tu si zaplatíš dokopy tak 9 € a naješ sa z toho fakt a mekači dáš 12 a také to je, že ešte by si niečo dal. Toto je ten, ja by som, keby žal si voliť medzi McDonald's a KFC, tak asi skôr KFCčko, lebo mám to oskúšané. A keď som bol, v Poľsku napríklad, mali, čo som zaplatil 9 € a dali mi taký burger veľký. A to som si iba naťukal na ten displej a mali fakt. Že chutí ti KFC burger viacej ako... Áno, ale to bolo také, že ja som ten burger ani nejedol. Ja som zjedol tam tie nuggetky, čo som tam mal v tom menu. To bolo za 9 €, čo je ako celkom super cena, hranolky. Ja som to zjedol a ďalej som nevládal. A to bol školský výlet, takže večer sme mali takú zaválku s chlapcami. A došiel som si o polnoci, že si dám ešte ten burger. A zjedol som to a potom akože fakt nadený som bol. Lebo pobudelo, jak tam sa to dalo vyriešiť proste. A tam jak proste cena, aj to, koľko si mal toho na tom, v tom výbere, určite odporúčam KFC. Keď už hovoríme o tom jedle, tak včera z online som si prišiel, predvčerom som si kúpil mäso a zrobil som si, že kuracie mäso, opečené na panvičke s medom a trošku sladké omáčky, takého hroznového sirupu, dám ti ochutnať, keby náhodou. Niekedy, budeme, tak mi to pripomeň. A toto som si dal upražiť. To mäso vyzeralo tak lahodne, chutilo fajnú. Som si skoro kilo mäsa som zjedol. Čo ti dáva? Celé jedlo ma vyšlo na približne takých asi 5 €. Za kilo mäsa. To je vlastne pre mňa. Nech sa páči. Ďakujem. Wow. Tak, ako nechcem hovoriť nič, ale táto nálož je fakt veľká. Brutálne. Ale to všetko čerstvé. No, oni sa chvália, že robia iba z čerstvých surovín. A jak to akože jesť, lebo to takú chlapačku ja nemám. Tak tvoje kmenová. Ďakujem.
hranolky. A vieš čo sa že z toho je syr? Syr. Ale tento syr. Počkej, tam vlastne nemáš meso, no. To je cheeseburger, ne? Tam sa nedáva meso, iba so syrom. Ja sa pre teba nehambím, ale môžeš sa skúsnuť. Fakt to skús. Ale toto je veľmi dobré akože. Na to, že sa to volá cheese, tak to spĺňa proste ten názov, že áno, je to cheese. OK. To by som vedel. A Hamburger nech sa páči. ďakujem. Mňam. Wow. To vyzerá úžasne tiež. Nech sa páči. Hranolku. Počkaj. Myslel som, že budú hranolky z domáčku, ale hranolky asi nebudú. A to, hej, nemám kde položiť, tu si to položím. Ten burger je gigantický. Ty si ma ešte nikdy nesklamal pri výbere niečoho takéhoto. No, snažím sa. Zajímavé veci. Toto je ináč doporučené od YouTube komentára. Neviem to presne. Ale nepoznám ho, ale Papík mi napísal, že vyskúšaj Benny Burger, zrob recenziu na Benny Burger. Preto to robím. No. A dosť dobre. No to veľmi akože vyhralo, hej. Wow, to je syr. Toto tu na vrchu je čisto iba syr. Toto? Toto tu celé je syr. Aha, že tak struhaný. To je fajn. To som nestalo. Aha, hej. Au. To sa nedá. Celé dať. Ty by som si zlomil ústa. Môžem ti napraviť sanku. Sorry. Dostal som mierny čert. Chceš ho chutnať? Nosíme to. No tie papiery, že ten papier. No. Meso úžasné. A hlavne není také tinlinké, teraz mekáči už robia také tinlinké, že to za chvíľu uvidíš cez. Jednoducho si sanujú meso. A čo som nečakal, sú olivy v tom. Ja som nečakal, že to bude také štiplavé. Môj burger. Štípľavý? No, Bo nie je štipľavý, sa ti len zdá. nemáš tam niečo štiplavé? Mám tam barbecue, ale to nie je pikantné. Čo to je štipľavé, môže byť tá paprika. No. Ja neviem, jak to mám jesť. Proste. Už si videl inak moje rukavice, čo mám na zimu. Tie veľké sivé. Som bral do práce. Oni boli pekné sivé. Mal som ich do roboty, kde máš proste, vykladáme Iveco na stage, hliníky, všetko proste, čo pobereš. Tie rukavice boli hnedé, keď som ich zobral domov. Aj keď máš to tie ruly, šestky, trojky, 2,5, dvojky, vieš, zobereš, ale tak ktoré tam máš, nie že klasika normálne, ale máš tie stáve, čo sú zhrdzavené všetko. Tak potom takto poťahneš rukavicou, sa tam máš nedá. Prišiel som domov, že plesť, som sa zadusil. Toto je dlhšie, jak ja žijem. Je čas na recenziu, takže ako hodnotíš, Pikčo? Burger? Tak na to, že to bol fast food, že nie je to podnik alebo reštaurácia, za aj cenu, aj to, koľko som toho dostal, ako som sa z toho najedol, lebo najedol som sa ozaj moc. Solidných 8,5 z 10. 8,5 z 10. Môže byť. Ja medzi burger reštaurácie by som to zaradil tak takú 6 až 7. Nebolo to až tak dobre, bolo tam veľa zeleniny, ale vieš, najedol si sa z toho. Na to, že ťa to zasytí tak, že fakt aj na pol dňa, keď zješ toľko. A ja som to zjedol tak proste, že s chuťou, že
Bol som hladný, od rána som nič nemal, zjedol som to a teraz som taký plný, že predpokladám, že tak najbližšie 4 hodiny asi jesť ani nebudem.